Šiaci stroj Bernina 830 to je viac možností v tej najvyššej kvalite. Najnovšie je tu pre vás zabudovaný duálny transport. Súčasné posúvanie hornej a spodnej látky vám umožní bez problémov spracovať aj náročné materiály. Napríklad trikotáž, klzavé saténové stuhy či viacvrstvové pečvorkové sendviče. Duálne podávanie má vlastný motorček. Máte vždy možnosť podávanie nastaviť presne pre vašu prácu. Ak sa rozhodnete podávanie vypnúť, žiadny problém. Jednoducho zatlačte páčku duálu nadol a dozadu. A je to. Ďalšou z kvalitných možností je mohutná chodiaca patka Bernina, teraz dokonca s 3 podrážkami. Jedna pre šitie neklzavých materiálov ako koža či koženka, druhá pre patchwork a quiltovanie, či tretia pre presné šitie v hrane. Aj keď nebudete špendliť, vrstvy látky sa s touto pätkou voči sebe neposunú ani o milimeter. Pretože 830 je Bernina, jej štandardné šiacie patky sú precízne opracované, pevné, trvanlivé a doriešené do tých najmenších detailov. Švajčiarska Bernina 830 to je skrátka výber medzi výborným a ešte lepším.